Historické centrum Trnavy. Ako dlho tu žijete? V Trnave žijem 2 roky. A na Slovensku? 6-7 rokov. Je lukratívna adresa. My by sme si tak želali trojizbový až štvorizbový byt. Mm-hmm. A tomu zodpovedajú aj ceny bytov. Keď teda sa môžem opýtať, áno, na sumu, ktorú do toho môžete investovať, tak tá je aká? 220 tisíc, tam je ten strop. Absolutný strop. Áno. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.